Nature Store. Nature Store – prírodné materiály. Sme internetový obchod zameraný na predaj produktov pochádzajúcich z prírodných zdrojov, ktoré nepoškodzujú zdravie a ani životné prostredie. Všetky zložky produktov sú najmä na prírodnej báze. Pochádzajú z prírody, a to hlavne z rastlín, minerálov a iných prírodných materiálov. Cieľovou skupinou sú ľudia, ktorí sa zaujímajú tak o kvalitu, ale aj zdravotnú nezávadnosť produktov, ktoré používajú a užívajú. Majú pozitívny vzťah k prírode a radšej siahnú po prírodných zložkách ako umelých náhradách. Nature Store – prírodné materiály. Nature Store – prírodné materiály.